Jeden z najväčších problémov, ktorý vidím u tvorcov na sociálnych sieťach, alebo teda lepšie povedané u podnikateľov na sociálnych sieťach, je, že ich tvorba im neprináša biznis. Alebo ich tvorba im neprináša žiadnu klientelu, alebo nedostačujúce množstvo tých klientov, ktoré by potrebovali na to, aby ich podnikanie a biznis vôbec prežil alebo rástol. No a veľa z týchto podnikateľov, dokonca niektorých aj poznám, s niektorými som aj mal nejaké konzultácie, ktorí kvôli tomu prestali podnikať, pretože všetku energiu vrážali do sociálnych sietí, vrážali tam veľké peniaze, stovky až tisícky eur, neprinášalo im to nič, tak proste museli zbankrotovať a nechať ten biznis tak. Na to všetko samozrejme je riešenie a toto všetko sa dá nejakým spôsobom napraviť, ale samozrejme napraviť včas a preto som tu ja a preto ti práve teraz ukážem, ako aj tvoj biznis môžeš nasmerovať presne tam, kam potrebuješ, aby ti prinášal nejaký biznis. Hovorím to preto, lebo mne sa to podarilo. V súčasnosti mi týždenne píšu ľudia automaticky sami od seba a úplne organicky na môj Instagram, že chcú so mnou robiť nejaký biznis. Či už by chceli, aby som im robil nejaké konzultácie, aby som pre nich robil nejaký coaching, školenie ich firmy, alebo riešil nejaký marketing pre ich firmu konkrétnu. Týždenne mi chodia 2 až 3 správy stále na pravidelnej báze a je to už niekoľko mesiacov po sebe. A je to hlavne kvôli tomu, že som pochopil, čo a aký obsah musím tvoriť, aby sa mi toto dialo. Aby bola nejaká spätná väzba k tomu, čo robím. Pretože tvoriť obsah len tak, OK, treba si ale uvedomiť to, že či chcem tvoriť presne obsah len tak pre zábavu a či chcem byť len taký tvorca obsahu, alebo chcem robiť biznis. Takto vyzerala moja tvorba, ako vidíte tu dole, 17. februára 2024, čiže pred vyše rokom, takto presne vyzeral môj Instagram. Nebol za tým žiadny nejaký účel, ale samozrejme, že som už vtedy pred rokom už naplno mal rozbehnutú svoju agentúru. Mali sme veľký problém s tým, že sme nemali dostatok klientov, keďže v mojej agentúre nie som len ja, ale sme tam ďalší 3 ľudia, ktorí plnohodnotne pracujeme na tom. Samozrejme, že už teraz rastieme, ale predtým sme nejakým spôsobom sa nevedeli ešte nájsť v tom, že ako lepšie prezentovať seba, svoju firmu a svoju osobnú značku cez sociálne siete. Celé to bolo postavené na tom, že ja tvorím obsah, v mojom mene ja budujem svoju osobnú značku a my nejakým spôsobom nebudujeme našu agentúru, ale cez moju značku sme chceli dosiahnuť to, aby k nám chodila klientela. Cez tento obsah sa nám to žiaľ nedarilo, hej? Ono to celé bolo postavené na tom, že som tvoril krásny obsah, ako vidíš. Mňa baví tá filmárina, mňa baví natáčať krásne videá, ktoré vyzerajú brutálne filmovo, nasvietené, hej. Ale nie je za tým žiadna motivácia, ktorá by viedla moje cieľové publikum k tomu, aby mi napísali a aby chceli so mnou spolupracovať. Pretože krásny obsah neznamená biznis. Nevedel som prísť na to, čo robiť. Bol som frustrovaný, pretože toto ma bavilo a čakal by som, že OK, tvorím krásne videá a prečo mi ľudia nepíšu, že aj oni by chceli krásne videá? Prečo to tak nie je? Pretože za tým presne nebola tá cesta vedená k tým ľuďom, aby aj oni chceli mať krásne videá. Ja som zakladal svoj Instagram len na tom, čo tam chcem mať ja. Toto sa mne páči, ja to chcem mať. Tiež sa v tom teraz vidíš? Mne sa celé toto úplne otočilo v moment, keď som pochopil to, čo mám robiť preto, aby som oslovil moju cieľovú skupinu. No a na to, aby som oslovil moju cieľovú skupinu, som musel pochopiť zásadnú vec. Musel som dopodrobna vedieť presne, kto je moja persona, aký má problém moja persona, môj cieľový zákazník a čo viem vlastne doručiť, čo viem vlastne slúbiť tejto mojej persone. No a všetko toto sa otočilo presne s týmto príspevkom. 1. novembra 2024. Vtedy som si uvedomil, že už nemusím a nechcem tvoriť content, lebo sa mi páči a už nechcem tvoriť content, ktorý vyzerá brutálne filmovo a tak budem lákať pozornosť ľudí a tak budem lákať svoju cieľovú skupinu a nejaký biznis. Povedal som si v jeden deň a presne v tento deň som si povedal presne 1. novembra, ja už na to všetko seriem, ja od dnes idem tvoriť veľmi jednoduchý ľudský obsah, ktorý priamo hovorí k mojej cieľovej skupine a idem priamo riešiť problémy mojej cieľovej skupiny. Vtedy sa to úplne otočilo. Ako vidíte, to je pozadie mojej steny u mňa doma v obývačke. To nie je žiadne štúdio nasvietené. To som len ja, to je kamera alebo občas telefón, mikrofón, denné svetlo, veľké okno.
To je všetko, čo som používal na to, aby som tvoril content, vďaka ktorému mi vtedy začali ľudia písať. A vtedy sa to všetko zlomilo, vtedy sa to všetko otočilo. Ako vidíte, tvoril som na dennej báze. A tie videá, a už tu som začínal robiť dokonca aj školenia. Čiže ja som 1. novembra začal tvoriť takýto obsah. V živote by som nepovedal, že mňa si niekto zavolá na to, že poď nás školiť. A ja som o nejakých 10 alebo 11 dní na to už išiel školiť riaditeľstvo v Bratislave pre firmu Allianz. Ale dokonca s týmto pánom Tuna, ktorý je vedľa mňa, tento krásavec vlasatý vysmiatý, on sa stal aj mojím klientom. A on si odo mňa kúpil potom 8-týždňový coachingový program za 997 €. No a toto školenie stálo 1,5 hodiny som tam bol a stálo to 800 €. Za 1,5 hodiny 800 €. Len vďaka tomu, že som začal robiť správny content. Týmto to všetko, dámy a páni, začalo. A som veľmi rád, že som to vtedy pochopil a začal som vtedy rozmýšľať správnym smerom, že ako sa chcem uberať, lebo vravím, predtým to pre mňa nebolo reálne a nevedel som, ako presne mám cieliť na takýchto ľudí. A vtedy to naozaj všetko začalo. Vtedy som začal robiť školenia, dostával som pozvania na rôzne takéto eventy, rôzny networking, začal som spoznávať nových ľudí. Bavilo ma tvoriť takýto obsah, lebo to bolo tak jednoduché, že sa len postavíš pred kameru a len hovoríš o probléme tvojej cieľovej skupiny, hej. Tu som už robil napríklad konzultácie, hej, že ľudia to odo mňa chceli, ľudia mi začali platiť za konzultácie. Začal som robiť aj free konzultácie, ale aj platené. Vtedy sa už rozbiehla aj moja coachingová kariéra, kedy som si hneď nastavil, že OK, môj coaching bude stať 997 €. A odtedy mi to funguje, odtedy sa to začalo predávať a išlo to, naša agentúra rastla, ľudia nám začali písať na Instagrame, kto ste, čo ste, chceme s vami spolupracovať, Rony, viete nám zabezpečiť marketing aj pre našu firmu? Takéto správy mi chodili, ktoré vám neskôr samozrejme tiež ukážem. Hej, aby ste nehovorili, že len hovorím nejaké omáčky. Čiže vtedy to naozaj všetko začalo, vtedy sa to úplne maximálne rozbehlo. No a práve vďaka tomu som sa mohol z domu, zo svojej spálne, kde som tvoril tieto videá, posunúť až tam, že som sa dostal do takéhoto krásneho štúdia, ktoré som si mohol zobrať do prenájmu pre našu agentúru. Hej, tiež to stojí nejaký ďalší peniaz, tiež je to náklad navyše, ktorý som si vtedy nemohol dovoliť. Bol som rád, že u seba doma v spálni točím videá, ale nemohol som si dovoliť platiť nejaký priestor, rozširovať náš tím a platiť tiež ľudí vo svojom tíme. Vďaka tomuto sa mi to podarilo. No ale, čo vám chcem teraz ukázať a čo vám chcem objasniť, je presne to, čo som ja začal robiť. A teraz vám presne ukážem, ako začať tvoriť obsah pre tých správnych ľudí. Poďme na to. Toto je Janči. Toto je môj prvý klient v mojom coachingovom programe. Prvý človek, ktorý mi zaplatil 997 €. A toto je regionálny riaditeľ práve z kancelárii, pre ktorú som robil školenie vo firme Allianz a on ma oslovil pre to školenie, my sa už poznáme nejaké roky, sme aj kamaráti, on ma oslovil na to školenie a potom samozrejme chcel do mňa aj ten coaching. Hneď prišiel za mnou: Rony, ty ma musíš naučiť presne to, čo robíš ty. Ty ma to nauč. Ja nemám čas tvoriť, ja neviem, jak tvoriť, ale poď ma to naučiť. A teraz už si môžem dovoliť povedať, že Janči už tvorí aktívne obsah a ja sa už môžem od neho učiť, hej. V zásade takto v podstate vyzerala naša prvá lekcia, kde sa vždy, iba v skratke prejdem, vždy sa snažím ešte hlbšie spoznať toho človeka, s ktorým pracujem. Následne chcem poznať jeho aktuálnu aktivitu na sociálnych sieťach, čo ho brzdí, aké má bloky, o tom všetkom sa rozprávame, všetko si to zapisujeme, čo by chcel tvoriť a aké výsledky by chcel, aby mu tie sociálne siete prinášali. Veľmi podstatné je teraz to, čo odporúčam aj tebe a presne toto som si nastavil aj ja, keď sa mi celý biznis otočil a celý biznis mi začal rásť. Toto presne si poď robiť teraz so mnou. Toto je veľmi jednoduché, krátke cvičenie, ktoré ťa bude viesť najbližšie mesiace, možno aj roky pri tvojej tvorbe. Kým si to nezafixuješ, nenaučíš sa to, nikdy si už potom nepovieš, že ja neviem, o čom mám tvoriť. Či už sú to videá, karuzely, fotky, nejaké grafiky. Potom to ti viem slúbiť, že už nikdy si nepovieš to, že už nevieš, akú tvorbu alebo aké videá, čokoľvek máš tvoriť. Poďme na to. Definícia PPP. Potrebujem poznať svoju personu, svojho cieľového zákazníka. Cieľový zákazník je ten, kto chcem, aby odo mňa kupoval to, čo ponúkam. Potrebujem vedieť presne, aký má problém
A potrebujem vedieť prísľub presne, čo ja mu viem slúbiť, čo ja mu viem doručiť, ale reálne, nie že si vymyslím niečo, že modré z neba, ale reálne, čo ja viem slúbiť. Toto som presne robil s Jančím a teraz si to môžeš presne písať podľa seba, podľa svojej persony. Čiže Jančiho persona je človek 20 až 40 rokov. Keďže on ako obchodný, alebo teda regionálny riaditeľ z firmy Allianz, je to jedna z najväčších poisťovní na Slovensku, možno najväčšia, neviem zrovna, tak on najviac, čo potrebuje v rámci jeho biznisu, aby rástol, je to, aby zbieral ľudí do svojho manažerského tímu. Hej? Teraz keď si predstavíte takú tú pyramídku, nechcem to nazývať ako pyramída, ale keď si predstavíte tú pyramídu, on je tu ako manažer, tak jeho najviac tlačí to a podporuje a samozrejme, že mu zarába tiež to, že má ľudí vo svojom tíme, ktorí tiež generujú nejaké peniaze, nejaké zisky, ktoré samozrejme rastú, ale nerastú len Jančimu, ale rastú aj tým ľuďom, ktorí sú pod ním. Janči potrebuje aj ľudí z konkurenčnej firmy, hej, nejaké obchodné odvetvie. Môžu to byť obchodní zástupcovia, manažéri, nejakí bankoví pracovníci z nejakých bank alebo nejakí poisťováci. Môžu to byť samozrejme aj absolventi strednej a vysokej školy. Janči chcel hlavne to, aby mali vnútornú motiváciu a chcú niečo zmeniť. Ako za mňa good point a veľmi dobrý point, pretože v takejto práci, v akej je Janči, v takomto sektore, v tom poisťovníctve, potrebuje ľudí, ktorí niečo preto chcú urobiť, majú tú vnútornú motiváciu. Radi sa vzdelávajú, radi sa učia, inšpirujú a majú veľké ambície, ciele a sny. Toto je perfektná persona, perfektný popis cieľového zákazníka. Poďme na to, aký má problém tá jeho cieľová skupina. Sú nespokojní s aktuálnou prácou, hej, či už je to tá práca sama o sebe, že banka alebo čokoľvek. Sú nespokojní takisto so šéfom, s okolím. Nevedia, kde začať. Cítia sa, že na to nemajú. Cítia sa menej cenne. Peniaze, hej, to je tiež jeden veľký problém, že zarábajú málo peňazí. Nemajú dostatok klientely a nemajú tam možnosť rozvoja a kariérneho rozvoja. Čiže už teraz poznám svoju personu a poznám presne, aké problémy majú. Idem na to, čo im viem slúbiť. No a čo Janči vie slúbiť tej svojej persone? Teraz Janči, robím ti reklamu. Janči vie slúbiť to, že nebudú títo ľudia sami. Perfekt. Hej, Janči sa o nich postará. On je ten človek, ktorý sa im bude venovať, ktorý ich to bude všetko učiť. A už prichádzame k tomu učeniu. Naučí zarábať peniaze. A viem, že naučí, akože ja poznám Jančiho už, by som povedal, že už je to vyše 10 rokov a zarába peniaze. Akože naozaj. Takže viem, že naučí naozaj zarábať peniaze. Naučí robiť biznis na vysokej úrovni. Hej? A spätne by som prešiel k tomu, čo som si najprv s tým robil v tej prvej lekcii, alebo teda tu vyššie, je už 15 rokov vo financiách a v obchode 20 rokov plus a má 40 rokov. Čiže hej, není to nejaký 25-ročný chalan, ktorý 2 roky robil v banke a teraz ide robiť finančného agenta, ale je to naozaj človek, ktorý má brutálne skúsenosti, pozor. Sľubuje Janči aj to, že človek, ktorý sa k nemu pridá, bude pracovať pod najsilnejšou značkou na finančnom trhu. Takže Allianz je teda najsilnejšia značka na finančnom trhu. Janči tiež sľubuje to, že môžu pracovať v najmodernejších priestoroch v centre mesta. To veľmi dobre viem, že v najmodernejších, pretože Allianz centrála je pri Euroveji, neviem zrovna aká je to ulica, ale asi si viete, tí, ktorí ste z Bratislavy, tak asi viete, tam pri Euroveji tá nová časť, ktorá bola dostávaná, tak tie výškové budovy, tie kancelárske, tak tam práve sídli Allianz. Brutál. No a môžu získať zaujímavé benefity. Autá, zľavy, cestovanie a vzdelávanie. Krásne prísľuby. Kto by nechcel? Však toto je dream job. Akože keby nerobím to, čo robím, ja prisahám, že keby nerobím to, čo robím a nedarí sa mi, tak idem robiť toto. A idem robiť k nemu. Lebo viem, aký je to človek a viem, ako pristupuje k tej svojej práci a viem, že naozaj zarába. A predsa sa chceš učiť od ľudí, ktorí naozaj zarábajú a naozaj robia to, čo ti slúbia, že budeš aj ty mať, hej? A teraz, aby ste správne pochopili, že o čo mi tu vlastne išlo, dávam iba taký laický príklad, úplná improvizácia, že vôbec nič nemám tu predpripravené, úplná improvizácia a poviem vám, že ako ja napríklad z tohto viem vytvoriť video. Alebo keď sa vy teraz na toto celé pozriete, na tú personu, problém a prísľub, dokážete vy z tohto už teraz hneď vytvoriť nejaké video?
Ak si tomu ešte nepochopil, ak nevieš, dovol mi ukázať ti to. Idem z toho reálne postaviť video. A teraz idem dať, dajme tomu, hook, potom dám obsah a potom dám CTA. Poďme na hook. A keď sa na toto celé pozriem, tak ako z tohto vymyslím hook? Potrebujem začať problémom. Čiže idem úplne na ten prvý problém. Čiže nespokojnosť s prácou aktuálnou alebo ten šéf. A chcem z toho spraviť niečo zaujímavé. Tak samozrejme, že ten hook neurobím, že ahoj, aj ty si nespokojný so svojou aktuálnou prácou? To je nuda, hej? Akože ten hook, to by som scrolloval ďalej, lebo takto... Akože možno by to vystrelilo, ja neviem, že nie, ale chcem to urobiť zaujímavejšie, hej, nejak. Ale niekedy je tá jednoduchosť, je ten kľúč, ale v tomto prípade nebudeme jednoduchí. Normálne ideme rozmýšľať, ideme tvoriť niečo zaujímavé, ideme byť iní. To je presne to, čo potrebujeme. Série ťa tvoj šéf, čo ďalej potrebujem? Potrebujem rovno prejsť k veci. Hej, potrebujem rovno toho človeka, som nejakým spôsobom teraz uvítal do toho videa, hej, že dal som mu nejaký hook, série ťa tvoj šéf a ten človek by teraz očakával, OK, keď povie áno, očakáva hneď nejakú spätnú väzbu, čiže rovno mu nejakým spôsobom odpoviem. Teraz by som pokračoval nejakým vlastným príbehom. Tomu človeku by som povedal, alebo teda ukázal by som tomu človeku na druhej strane toho telefónu, že aj ja som bol tam, kde si teraz ty. Hej, keď ťa tvoj šéf série a ja som tam bol. Čiže napíšem na rovinu tak, ako je. Viem, aké to je. Po vysokej škole som nastúpil pracovať do banky. No moje veľké sny a ambície zabíjal môj šéf. A nejakým spôsobom sa tu snažím tým ľuďom, hej, tu máme ten hook, už sa snažím prehovárať presne, akoby opisovať tú moju cieľovú skupinu. Hej? Čiže po vysokej škole, čiže absolvent vysokej školy, som nastúpil pracovať do banky, hej, to je tá konkurencia, čiže tam chcem toho bankového pracovníka tiež. No moje veľké sny a ambície zabíjal môj šéf. Čiže veľké sny, hej, alebo teda veľké ambície a sny zabíjal môj šéf. Ak by som neurobil krok vpred, tak by som 20 rokov bol stále na tom istom mieste a môj šéf by ma doteraz sral. Ako by vyzeral môj život? Hej, ako by vyzeral môj život? Ak by som neurobil krok vpred, tak by som 20 rokov bol stále na tom istom mieste a môj šéf by ma doteraz sral. Ako by vyzeral môj život? Tu som presne opísal to, že už 20 rokov teda som v tom obchode, som v tom biznise. Čo chcem tomu človeku ďalej povedať? Chcem ho nejakým spôsobom motivovať k tomu, aby porozmýšľal nad tou zmenou, pretože chcem, aby samozrejme sa ku mne pridal. Hej? A teraz idem k tomu samotnému prísľubu, že čo z tohto viem teraz vytiahnuť? OK, chytím sa tohto, že nebudem sám a robiť biznis na vysokej úrovni. Čo ak by som ti povedal, že je tu možnosť zmeniť svoj život, v ktorom nebudeš sám a naučíš sa, jak to píšem, naučíš sa robiť biznis na vysokej úrovni. Čo ak by som ti povedal, že je tu možnosť zmeniť svoj život, v ktorom nebudeš sám a naučíš sa robiť biznis na vysokej úrovni. Toto život zmením, lebo to je také, že ja nebudem asi v tvojom živote, alebo Janči nebude v jeho živote úplne. Je tu možnosť zmeniť svoju kariéru, môžeme zatiaľ dať, v ktorej nebudeš sama naučiť sa robiť biznis na vysokej úrovni. Tu môžem dať taký trošku vtipnú nejakú vsúku. Nie, nechcem byť tvoj šéf. Práve teraz hľadám ľudí do môjho tímu a idem trošku sa popátrať do Jančiho backgroundu a minulosti. A regionálny riaditeľ v najväčšej poisťovni na Slovensku, ale toto ma zaujíma.
toto, hej, tento prísľub som chcel nájsť. Bude pracovať pod najsilnejšou značkou na finančnom trhu. Práve teraz hľadám ľudí do môjho tímu v najsilnejšej značke na finančnom trhu. Práve teraz hľadám ľudí do môjho tímu v najsilnejšej značke na finančnom trhu. Ak ťa tvoj šéf série, stále sa toho držím, je to dobré ináč, ak ťa tvoj šéf série, nerob si z toho ťažkú hlavu, napíš mi a nájdeme a poďme zistiť, či práve ty patríš do môjho úspešného tímu. Toto je celé video. Ako dlho mi to trvalo? Podľa mňa nejakých 5 minút. Poďme to od začiatku prejsť. Série ťa tvoj šéf? Viem, aké to je. Po vysokej škole som nastúpil pracovať do banky, no moje veľké sny a ambície zabíjal môj šéf. Ak by som neurobil krok vpred, tak by som 20 rokov bol stále na tom istom mieste a môj šéf by ma doteraz sral. Ako by vyzeral môj život? Čo ak by som ti povedal, že je tu možnosť zmeniť svoju kariéru, v ktorej nebudeš sám a naučíš sa robiť biznis na vysokej úrovni? Nie, nechcem byť tvoj šéf. Práve teraz hľadám ľudí do môjho tímu v najsilnejšej značke na finančnom trhu. Ak ťa tvoj šéf série, nerob si toho ťažkú hlavu. Napíš mi a poďme zistiť, či práve ty patríš do môjho úspešného tímu. A teraz všetci finanční agenti a ľudia, ktorí pracujete vo finančníctve, nemáte za čo. Lebo som vám teraz presne ukázal plán, ako postupovať. Za mňa toto video by bolo perfektné, minimálne nejaké úpravy do ťukesy nejaké, jak sa hovorí, a mohlo by to ísť von. No a takto funguje presne toto, čo som vám teraz načrtol. Takto funguje definícia PPP. Podľa tohto sa riadím ja, podľa tohto sa mne zmenil biznis, podľa tohto mne začal úplne ináč fungovať biznis a nielen mne, ale aj ľuďom v mojom coachingovom programe, s ľuďmi, s ktorými pracujem, presne toto preberám a presne toto som ti teraz ukázal úplne zadarmo. Čiže teraz som ti dal prvú lekciu zadarmo, úplne že zadarmo, a už ďalej môžeš presne podľa tohto postupovať sám a už ak nebudeš vedieť, ako ďalej postupovať, vždy je tu nejaká možnosť a vždy je tu samozrejme komunita, ktorú som už doteraz bola platená a ja som sa normálne, že tiež nasral. Normálne som sa nasral, lebo ste tam nechceli ísť a nechceli ste platiť 7 eur mesačne, tak som ju dal zadarmo a teraz ju môžete si pozerať celú zadarmo. No, asi som sa zbláznil, ale OK, čo už. Link ináč nájdete v popise tohto videa, ale ešte počkajte do konca. Ešte vám ukážem tú najdôležitejšiu a najsexy časť z celého tohto videa. A to je to, čo som spomenul na začiatku, že odkedy som zmenil ten môj pohľad na tú tvorbu, tak mi ľudia začali písať na Instagrame a teraz súčasne mi takto chodí pravidelne biznis. No a takéto správy mi chodia. Hľadám niekoho, kto by mi pomohol s tým, aby som sa zviditeľnila na trhu. Doteraz naša aktívna klientka, s ktorou naďalej pracujeme, tým, že som nedostal súhlas od týchto ľudí, aby som ich tu mohol verejne prezentovať, tak som samozrejme zamaskoval ich tváre, takže aby ste si nemysleli, že sú to nejakí moji kamaráti, ktorí mi napísali, alebo som sa s nimi dohodol, ale sú to reálni ľudia, ktorí mi napísali. Čiže takáto jedna správa, cena je už z DPH, je to finálna suma, nie som pláca DPH, je to na novú SRO, to som písal ja. Poďme do toho. Coaching, áno, ten 8 týždňový. 997 eur len cez správu na Instagrame, dohodnutý deal. Ďalší dohodnutý deal, tu som dostal už fakturačné údaje pre faktúru, čiže tu som potom odpísal, alebo teda napísala mi, to bola moja klientka na coachingový program, tiež 997 eur. Ahoj, posielam údaje a teším sa v pondelok. Ahoj, super, ďakujem, teším sa. Následne som mu dostal faktúru a už v pondelok, to bolo niekedy štvrtok alebo piatok a už v pondelok som mal faktúru zaplatenú a mali sme prvú lekciu. Tu som tiež posielal vlastne upravenú faktúrku, lebo sme tam mali nejaké zlé údaje, ktoré som tam napísal tomuto človeku a toto nebolo síce cez Instagram, ale už sme si vymenili kontakt a už toto bolo komunikované cez WhatsApp. Poslal som faktúru, tiež zaplatená a toto bol v podstate projekt pre firmu alebo pre podnikateľa, pre jeho osobnú značku, kde pre ňoho robíme jeho
takú YouTubeovú sériu, YouTubeový kanál a točíme mu videá v rámci našej agentúry, tiež mu robíme nejaký content na sociálne siete, čiže veľmi dobrý deal, veľmi dobre zaplatený, nielen pre mňa, ale aj pre ľudí v mojom týme, čiže aj takéto díly akože mávame. Dobrý deň, mala by som záujem spoluprácu na sociálne siete kliniky, poprosím info, ďakujem. Veľmi dobrá spolupráca, doteraz spolupracujeme, je to vlastne čerstvá spolupráca, máme pred sebou teraz 3. mesiac a tiež je tu dohodnutý deal na takmer 2000 eur v rámci našej agentúry, čiže aj takéto díly nám tiež chodia, takéto práce. Ahoj Rony, chceli by sme u nás v agentúre rozbehnúť tvorbu videí, ty osobne aj točíš videá, vedel by si nám s tým pomôcť, sme agentúra. Pre tú agentúru riešim nejaké školenie, ktoré sme už teraz mali mať, ale odložíme to a tamto školenie som nacenil na 1500 eur. No a zatiaľ s tým, že sme to odložili, tak práve táto osoba, ktorá mi písala, tak ona sa prihlásila na môj workshop, ktorý teraz budem robiť platený. Takéto tiež správy mi, dámy a páni, chodia cez Instagram vďaka tvorbe, ktorý robím priamo šitý pre moju cieľovú skupinu. A teraz neberte to, že som o týchto sumách, ktoré mi ľudia zaplatia za moje služby, hovoril s nejakým namyslením, alebo aby som sa chválil. Hovorím to preto, že je to naozaj možné. Je možné to, že ľudí dostatočne motivujete cez sociálne siete na to, aby boli ochotní vám zaplatiť či 150 eur, 1000 alebo 2000 eur. Sú naozaj ochotní. Oni len musia vidieť, že tvoríte ten obsah pre nich a že rozumiete tomu, čo hovoríte, o čom prezentujete, čo učíte a následne aj ukazujete to, že to učíte. Toto by som povedal, že je už na ďalšie video a určite v ďalších videách si rozoberieme presne to, že ako presne do detailov už tvoriť ten samotný obsah. Ale táto mapa a toto, čo som vám dnes ukázal, vám bohate postačí na to, aby ste vedeli aspoň začať, alebo aspoň už tí, ktorí robíte a nič z toho nevidíte, tak možno porozmýšľať nad tým, že by to chcelo nejakú zmenu. Takisto ako u mňa. Na začiatku som vám ukázal, čo som tvoril, nič mi to neprinášalo. Potom som to otočil a vidíte, čo všetko mi to prináša. A to je len malá ukážka z toho všetkého, aký biznis vôbec mi teraz chodí do našej agentúry alebo v rámci môjho coachingu. Veľa z tých biznisov sa nerieša cez Instagramové správy, ale samozrejme cez telefón, cez osobný meeting a tam už sa dohadujú tieto platby, faktúry a tak ďalej. Tvorte tak, aby to hlavne malo zmysel, ale samozrejme, aby tiež vás to aj bavilo, lebo tvoriť len kvôli peniazom krátkodobo môže priniesť niečo, ale dlhodobo môžete neskôr vyhorieť, budete len frustrovaní, budete mať nervy, lebo nebudete zarábať aj také situácie a momenty sú v tej tvorbe, že vám to aktuálne nič neprináša a vtedy treba rozmýšľať aj isté veci nejak meniť alebo robiť ich nejak ináč. To je na dnes odo mňa všetko, vidíme sa v tom ďalšom videu a ešte raz opakujem, link na našu komunitu DigiKaviareň, ktorá je úplne zadarmo, máte v popise tohto videa, vidíme sa tam, čau.